tam trošičku, ale trošičku problémy na spoji Savíc, lebo asi nechcela sedieť tá matka, ale boli ju aj kolienko, puchla si nalievačka z Teplic, ktorá už mala problémy aj prvý pokus, keďže si zabudla kolenačku doma. Ale to sa zahojí, to prejde, ale výsledný čas All Stars jednotka ženy aj so zaváhaním na sacej strane 17:48, rýchlejší terč ľavý 17:29.